6. súboji nadsavy sme hostili doma Bečko Žiliny. Popradu sa totiž nedarí a chuť siahnuť si na víťazstvo je v domácom týme obrovská. Premení sa želanie konečne na 3 body? Nezačalo to podľa našich predstav. V 3. minúte hostia kopali roh a neustrážili sme Hučka. Ten s hlavičkou nemal vôbec žiadne problémy. Prvých 15 minút sme nevystrelili medzi 3 žrde. Chýbal nám pohyb a dobrá rozohrávka. V jej závere Paur kopal priamy kop, Husárik urobil kus práce, ale na dorážku Králika bol krátky. Prvý náznak akcie z našej strany mal Durkot, ale Legi Yang bol rýchlejší. Agresívna a presná hra Žiliny dopredu priniesla opäť ovocie a následne vlastného gólu Šulu. Prehrávali sme už 0-3. Žilina bola stále pri chuti, bielomodrí jej dovolili naozaj veľa, Alves tvrdo vystrelil napríklad z hranice 16. Odpovedali sme Tropovou hlavičkou, ale ďaleko mimo. Žilina nemala problémy s našou defenzívou, o čom hovorí aj prienik Jasenovského. Aj to bola gólová šanca a domácim sa jednoducho nedarilo. Žilina sa bavila futbalom aj po obrátke, ale k slovu sa dostali aj popradské farby. Najprv Ujčík z hranice 16 položil na trávnik brankára hostí. A z rohu sme sa konečne dočkali gólu. Autorom prvého popradského úspechu bol v 59. minúte Trop. V zápätí mal Husárik plné ruky práce, ale Poprad predsa len trochu ožil. Autor gólu sa ocitol v dobrej situácii, bodku za všetkým však nedal. Poprad v tomto súboji odovzal Žiline veľa čistých lôpt, a keď Alves v 85. minúte neprekonal Husárika, na stave 1-3 sa už nič nezmenilo. Túžba bielomodrých po plnom bodovom zisku sa opäť nenaplnila. Využili sme 3 zaváhania pri štandardných situáciách, konečne sme sa presadili po dlhej dobe. V podstate sme mali niekoľko náznakov alebo niekoľko veľkých šancí, nepremenili sme po vynikajúcom výkone domáceho brankára, ale myslím si, že dnes sme zaslúžene vyhrali. Nemôže mužstvo urobiť to, že sa položí na tácky sám. A my to robíme zápas za zápasom, hráč za hráčom, individuálna chyba za chybou. To je ako neuveriteľné. Fakt, zbytočne 7 hráčov drie na ihrisku, brankár robí v podstate zázraky a 0-3 polčas.